Život je zmena. A o živote v hoteli to platí dvojnásobne. Dnes napochodoval do hotela nový majiteľ Kováčik. Všetci si vydýchli, lebo sa konečne zbavili Krakena. Nikto už nemôže byť horší. Áno? Zistil som závažné nedostatky. Ako drží tie ruky? Prosím? Kde majú byť? Netuším, kam ty mierite. Pred hotelom! Aj s jeho telom! Toto je portier? Bez čapice, kravata na krivo, ešte aj smrdí! Imre, choďte sa upraviť a postavte sa pred hotel. Spokojný? Ha! Toto čo je? Prečo sú poháre vpravo, keď majú byť vľavo? Lebo som pravák. Pán je chytrá. A pritom má upatlané poháre. Prosím. A toto? To nemyslíte vážne? Urobte si tu poriadok, lebo poletíte ako prvý. To... Vy! Vy si môžete napísať výpoveď sám. Prečo ja? Ja robím všetko vzorne. Ja mám aj zápisniček. Áno? Tak sa na to pozrime. Toto patrí tu. Toto tu. Toto sem nepatrí. A toto sem nepatrí vôbec. A toto patrí sem do stredu. Ale tak to neuvidím na hosti. Vy máte pozerať do systému, vy ignorant. Čo je pravdy na tom, že Kováčik kupuje hotel? Bohužiaľ, hovorila som s Krakenovou už predvčerom a nedokázala som jej to vyhovoriť. Prikázala nám, že mu máme vo všetkom vyhovieť. Tak to sme ale všetci na ulici. Adelka! Som taký rád, že vás vidím. Unúvali by ste sa do kancelárie, prosím.